Keď zjem menej, schudnem viac. Kardio je základ štíhlej postavy a je to celé o vôli. Toto sú 3 najväčšie mýty o chudnutí, ktoré ti dnes vyvrátim a poviem ti, čo robiť a čo nerobiť. Ak je tvojim cieľom nielenže schudnúť, ale aj si to dlhodobo udržať a zároveň mať viac energie a cítiť sa lepšie vo svojom tele. Takže sprav si kávičku a poď si to so mnou celé rozobrať. Ak zistíš, že niečo z toho, čo poviem, robíš práve teraz, tak prosím ťa, prestaň a ideme to robiť inak. Prvý najväčší mýtus sveta, keď zjem menej, schudnem viac. Toto je taký ten podľa mňa najzakernejší mýtus, pretože to znie celkom logicky, hej? Menej dnu, menej na tebe. Lenže naše telo nie je žiadna excelovská tabuľka. Naše telo je prastarý organizmus, ktorého priorita je prežiť. A prežiť pre to telo znamená aj to neumrieť od hladu. A tu je ten pes zakopaný. Pretože keď mu dlhodobo dávaš málo, s cieľom toho, že ty to máš šľave, takže je málo, pretože chcem schudnúť, tak ono si hneď nepovie, že super chudneme. Povie si, hops, núdza, zapíname šetriaci režim. A vtedy väčšinou spomalí metabolizmus. A pozor, nie len, že spomalí metabolizmus, ale namiesto tukov začne spalovať aj svaly. Pretože svaly žerú oveľa viac, potrebujú na udržanie oveľa viac energie, tak telo si povie, OK, tak keď mám málo tej energie, málo jedla príjmam, tak spálim to, čo je energeticky najnáročnejšie. A tuk si radšej nechá pre horšie časy, nech to má vlastne ako poistku, z ktorej si môže čerpať, ak príde ešte horšie, ak príde ešte menej jedla. A vtedy vidíme ten istý výsledok, váha nám stojí, telo vyzerá mäkšie, ochabnutejšie, a ty prežívaš s nedostatkom energie a s chuťou na sladké. Čiže ako z tohto blúdneho kruhu von? Ja osobne mám 2 riešenia na tento problém. A to, po prvé, jesť inak a po druhé, jesť nie menej, ale menej často. Čiže jesť inak, to znamená dbať na to, aby sme mali v potrave zastúpenú každú jednu makroživinu. Čiže mať v strave kvalitné bielkoviny, sacharidy a tuky. Žiadnu zložku nevynechávať. A jesť menej často znamená nejesť každú chvíľu a v kuse niečo nezobkať. Už len to, kebyže si teraz všetko to, čo zješ, rozdeliš do 3 porcií denne, už len to ti zaručujem, že ti spraví zmenu v tom, ako sa cítiš a ako vyzeráš. Pretože my, keď v kuse niečo do seba dávame, v kuse niečo zobkame, tak telo musí vylučovať inzulín a telo vtedy nie je schopné páliť tuk. Veľmi jednoduché riešenie pre teba. Naplánuj si 3 jedlá denne, tak aby v každom jednom jedle bola zastúpená bielkovina, sacharidy a tuk. Takže tento týždeň poďme na to tak, že si dáš 3 porcie jedla denne, s tým, že absolútne žiadne zobkanie medzi tým. A takisto veľmi dôležité, dopraj si aspoň 12-hodinovú prestávku medzi posledným jedlom a prvým. Čiže odporúčam ti po takej 6-7 už nič nejesť, nechať telu vlastne priestor a čas, aby mohlo všetko stráviť, čo si zjedla za deň, aby sa ti mohol inzulín ustáliť a aby sa telo dokázalo dostať k tukovým zásobám. Mýtus číslo 2. Kardio je základ štíhlej postavy. Kardio je skvelá vec, ale nie je to najúčinnejší nástroj na chudnutie. Jedna vec, ktorá sa často pri kardiu prehliada, je to, že dlhé kardio nám zvyšuje kortizol, čo je vlastne stresový hormón. A kortizol je presne ten hormón, ktorý hovorí telu, ukladaj tuk a ukladaj ho hlavne na brucho. Plus kardio ti takisto rozbehne chuť do jedla, takže často, čo sa stáva, že po tej hodine behu zješ presne to, čo si spálila. A my, ak chceme schudnúť a spevniť telo, tak my si v prvom rade potrebujeme vybudovať svalovú hmotu. A najlepší nástroj na budovanie svalovej hmoty je silový tréning. Ja stále odporúčam kardio ako doplnok, ale nemala by to byť primárna položka v tréningovom pláne. Čiže ak si žena po 30-ke, tak tvojou prioritou by malo byť budovanie a udržiavanie svalovej hmoty, pretože svalová hmota vekom ubúda a tým, ako nám ubúda svalová hmota, tak sa spomaluje metabolizmus, pretože svaly sú to, čo kvázi udržiava metabolizmus nakopnutý a je to kvázi a vlastne svaly sú taký motor pre telo. Veľmi dôležité je aj to, že akú odozvu má silový tréning na telo. Silový tréning prepína telo do spaľovacieho režimu. Keď robíš kardio,
tak spaľuješ iba ten čas, kedy tú samotnú aktivitu robíš. Hej? Čiže dajme tomu, že si hodinu na páse, tak laicky povedané tú hodinu spaľuješ. Hej? Aj keď ono je to samozrejme individuálne a u každého je to iné, kedy telo začne spaľovať tuk. Avšak, keď cvičíš silový tréning, tak ty spaľuješ ešte dlho aj po tréningu, pretože telo si potrebuje obnoviť minuté zásoby, potrebuje opraviť tie svaly, ktorým sme dali zabrať počas tréningu a na to všetko potrebuje energiu. Čiže preto nám spaľuje viac. A takýto spaľovací režim nám beží aj 24 až 48 hodín po tréningu. Takže ak chceš chudnúť a spevňovať postavu, tak potrebuješ konzistentný silový tréning s doplňujúcimi kardioaktivitami, hej, napríklad nejaká 30-minútová prechádzka, bicykel, alebo to, že namiesto výťahov použiješ schody a takisto musíš mať poriadnu stravu. Ak sa chceš kvalitne hýbať, tak na to potrebuješ svaly a tie svaly potrebuješ vyživovať a vyživovať ich potrebuješ kvalitnou stravou a kvalitná strava znamená dostatok bielkovín, sacharidov a tukov. A mýtus číslo 3 je to celé o vôli. To, že podľahneš večer chuťam na sladké alebo vieš celú chladničku, tak to si môžeme vyložiť ako to, že máš nedostatok vôle. Avšak nie je to úplne tak. To, keď prídeš večer domov a nevieš, čo skôr zjesť, cítiš nával emócií, alebo cítiš, že sa potrebuješ ukľudniť jedlom, tak toto nie je výsledok slabej vôle, ale to je často aj výsledok rozhádzaných hormónov. A to najčastejšie hormónu inzulín, kortizol, čiže stresový hormón a dopamín. A čo sa často deje, že keď vyrovnáš práve tieto hormóny cez kvalitnú stravu, dostatočný spánok a dostatočný pohyb, tak sa tie chute znížia samé prirodzene. Nie silou vôle, ale tým, že sa dáš do rovnováhy. Čiže ak chceš schudnúť a naozaj udržať si to dlhodobo, tak ty sa na túto cestu musíš začať pozerať ako na niečo, čo už budeš robiť navždy. Hej, ono to nejde o to, že dodržiavať niečo mesiac a potom sa vrátiť späť do starých kolají. Nie, ty sa naozaj musíš pozrieť na to z takého hľadiska, že OK, čo moje telo odo mňa potrebuje a ako mu to ja mám zabezpečiť. A jednoducho tie základy, spánok, strava a pohyb. Neverím, že na toto nájde niekto niekedy nejaký systém, ako sa dá toto obabrať. Hej? Pretože my keď chceme niečo dosiahnuť a robíme všetko preto a myslíme si, že to robíme správne, ale naše telo nám ukazuje niečo iné, výsledky hovoria úplne o opaku, tak my sa naozaj musíme pozrieť na to, OK, tak halo, že či to, čo ja mám v hlave, čo si myslím, že je správne, nie je v rozpore s tým, čo chce moje telo. Preto, keď si myslíš, že tým, že budeš jesť menej, tak schudneš, tak to sa ti zdá logické, ale toto absolútne nie je princíp, na akom funguje telo. Preto ja stále vysvetľujem, že ty musíš pochopiť tie úplné základy, čo telo potrebuje na optimálne fungovanie a až potom môžeš riešiť to, že chceš chudnúť. A to, že ty potom schudneš, tak sa často už potom udeje ako keby samo, ako prirodzený dôsledok toho, že ty si sa dala do rovnováhy. A tú rovnováhu dosiahneš jedine tak, že budeš mať správne nastavenú stravu, pohyb a spánok. Pozor, ale to už, čo je to správne nastavenie, je často veľmi individuálne a u každého to môže vyzerať inak. Čiže ty si potrebuješ častokrát aj vyskúšať, veci, ktoré ti sedia, ktoré ti fungujú. Ja, čo tu zdieľam, sú veci, ktoré ja viem, že dlhodobo fungujú mne a čo keď dám mojej klientke, nastavím ju tak vidím, že tie výsledky má aj ona a vidím, že to funguje aj jej. A také tie moje top zásady je naozaj, že nejesť viac než 3 až 4 krát do dňa. Takéto, že zobkanie alebo nejaké sladkosti do obedu jesť, tak to absolútne ja nerobím. Pritom ja jem sladké, mám rada, dám si dezert. Ja nie som tá, čo bude odmietať nejaké, alebo aj keď idem niekam, že na oslavu, tak ja si dám zo všetkého, ale si to tak rozumne rozvrhnem. A týmto spôsobom sa vlastne necítim o nič ukrátená. Ja kvázi dám si všetko, čo chcem, ale nejem to ako besná, že vtedy, kedy mám na to chuť. Aj keď aj niekto prinesie do ofisu nejaký koláčik, tak ja si ho nedám v momente, kedy ho vyloží na stôl, ale si ho vezmem a dám si ho za obedom, kedy viem, že mi to ten cukor v krvi nerozhádže až tak, ako keď si to dám na prázdny žalúdok. Čiže to je taká jedna moja zásada. Potom ďalšia zásada je, že nejem večer. Ja fakt, že už po tej 6. 7. nebudem jesť nič. A
tá prestávka, čo mám vlastne, keď mám posledné jedlo, dajme tomu o 6:00 a raňajky mám potom o nejakej 8:00, 9:00, taký ten prirodzený pôst, tak ja to vnímam, že vlastne za ten čas sa mi ustalia hormóny, klesne mi krvný cukor, nevylučuje sa inzulín a že telo kvázi má priestor dostať sa k tukovým zásobám a zbaviť sa ich a prepnúť vlastne do toho spaľovacieho módu. Čiže máme pravidelné jedenie bez zobkania, potom máme ten pravidelný 12-hodinový pôst a spánok. Ja som robila letušku a ja viem, čo to je jet lag a čo je rozhádzaný režim a nikdy viac. Hej. Za mňa ja absolútne neviem fungovať v takomto režime. Čiže pre mňa 8-hodinový spánok, to je niečo, čo ja absolútne nebudem nikomu vysvetľovať. Keď chcem odísť o 10:00 spať, lebo chcem ísť spať, tak ja to jednoducho urobím. Pre mňa, ja vidím na sebe neskutočný rozdiel, keď sa vyspím poriadne a keď spím, dajme tomu, že 5 hodín, ja absolútne neviem vtedy fungovať. Hej, čiže spánok. Podľa mňa spánok je fakt kľúčový, lebo ja viem, že aj keď si nastavím tú rutinku, že dodržiavam režim, chodím cvičiť, dobre jem, nepijem alkohol, hej, tak ono je to všetko fajn, ale v momente, ak sa ja jednu noc nevyspím, tak ja absolútne na druhý deň ani nemám náladu robiť všetky tie veci, čo som si povedala, že budem. Ako náhle sa poriadne vyspím, tak ja som nový človek, plná energie, plná motivácie a vtedy sa mi oveľa ľahšie dodržiavajú ciele, ktoré si dám. Pretože ono nie je tak, že super, že áno, milujem cvičenie, hej, ale nie je to tak, že teraz každý deň stávam s tým, že sa teším, že Ježišmaria, že idem do fitka. Niekedy sú také dni, že áno, super, ale niekedy fakt sa musím premáhať a robím to čisto len z toho hľadiska, lebo viem, že je to jednoducho nevyhnutné. Podľa mňa ten pohyb je taký dôležitý, ako to, že jeme. Hej, my bez stravy neprežijeme a podľa mňa bez pohybu takisto nevieme plnohodnotne žiť. Čiže niekedy naozaj si to tak musím v hlave povedať a premôcť sa a ísť. A už potom, keď som tam, keď už cvičím, tak už som potom rada, že je super, dobre, že som šla, že som si zacvičila. Úplne sa aj zmení taká tá moja fyziológia, zdvihne sa mi tep, zadýcham sa, vyčistí sa mi hlava, príjem na iné myšlienky. Hej, čiže ono často, tento životný štýl je o tom, že ty tú hlavu musíš donútiť do toho, do čo sa v ten moment nechce, ale potom vlastne ti tá hlava povie, že super, dobre, že si ma tam dotlačila. Hej, čiže ono je to naozaj často iba o tom vyjednávaní sama so sebou. Takže tak, fitness cesta je kvázi na jednej strane neustály boj, ale podľa mňa je to dobré, pretože ak máme iba komfort, tak sa nikam neposúvame. Hej, ale už keď sa prekonávame, kvázi trošku bojujeme so sebou a ukážeme si, že to dokážeme, tak vtedy máme výsledky. Čiže naozaj moje odporúčanie je, hľadaj si veci, ktoré sedia tebe, hľadaj si také rády, čo ti dávajú zmysel, snaž sa ich aplikovať, počkaj si určitý čas, že ako to na teba vplýva a potom si z toho urob záver a potom na základe toho si nastav režim a rutinku. Ja napríklad viem, že mne nikdy nebude fungovať, že cvičiť večer. Hej, že ja viem, že som ranné vtáča, že ja jednoducho, keď vstanem, vtedy mám najviac energie, tak ja ju využijem na to, že sa rozhýbem a viem, že má to úplne, a viem, že vtedy mám úplne iný deň, keď si ráno zacvičím. Niekto zasa nevie vstať ráno a najlepšie funguje večer, čo je úplne fajn, preto taký človek sa nesmie nútiť. By sa nemal nútiť cvičiť ráno, ale ísť vtedy, keď cíti, že tú energiu má. Ale aj tak môžem ti dávať všetky rady sveta, aj tak stále tá najdôležitejšia rozhodujúca vec je, čo urobíš dnes. Hej? Lebo ty keď si povieš, že začnem od zajtra, začnem od pondelka, začnem po lete, začnem keď dám deti do škôlky, tak ty to máš stále len v hlave. A keď máme niečo v hlave, to nám neprináša výsledky v živote. Hej? Čiže ty môžeš dopozerať toto video a povedať si, super, jasné, dáva mi to zmysel, musím jesť lepšie, mala by som spať, mala by som sa hýbať. Dobre, hej, vypneš to a ideš naspäť do svojho života, do svojej rutinky a tak sa nezmení nič. Ale ty môžeš dopozerať toto video, vypnúť to, obuť si tenisky a ísť sa na pol hodinu prejsť. Hej, keď bývaš na dedine, tak sa prejdeš cez 3 ulice, keď bývaš v meste, tak sa pôjdeš prejsť na kávu. A potom tam prichádza ten zlomový bod, keď spravíš
to, čo sa ti nechcelo, že sa premôžeš do toho, čo ti hlava hovorila, nerob to, nechce sa mi, nemáme teraz na to čas, spravíme to inokedy, tak až vtedy príde ten bod zlomu. Hej, že ty to spravíš a sama na sebe uvidíš, že wow, však to vlastne bolo dobre, vôbec to nebolo také náročné, jak som si myslela a super, spravím to aj zajtra alebo pozajtra. Takto, keď sa budeš prekonávať každý druhý alebo každý tretí deň, tak o pol roka sa obzrieš a zistíš, že ty si niekde úplne inde. Ty nepotrebuješ najlepší tréningový plán sveta. Ty potrebuješ aj len 20 minút denne, ktoré vieš, že dodržíš. Podľa mňa, ak sa snažíme o zmenu, tak tie kroky musia byť také minimálne, že kvázi sa nám to ani že nedá neurobiť. Hej? A moje zlaté pravidlo je tiež to, že ja už teraz cvičím vo fitku, pretože ja som cvičila doma dlhé roky, ale dostala som sa do bodu, keď už som potrebovala väčšie váhy. Hej? A doma som si to už nevedela tak sama nastaviť. Ale to, že som cvičila doma, že som vedela, že tu mám svoj bezpečný priestor, mala som svoj tréningový plán, vedela som už asi, čo ma čaká, minimalizovala som tie výhovorky, hej, že teraz musím si chystať veci do fitka, musím niekam chodiť. Nie, vedela som, že tá rutinka je tu doma, že ona ma čaká, že ja len to musím urobiť. Tak to ma úplne tak vytrénovalo, že ja už po tých rokoch som nemala problém si kvázi tú moju rutinku z domu preniesť do fitka, hej, a tam som už aj vedela, čo mám robiť. Mala som už naskúšané tie všetky základné silové cviky a už to šlo potom. No a to som chcela povedať, že vlastne ja sa nesnažím o to, aby každý ten jeden môj tréning bol perfektný, hej. Ja nejdem do fitka, nie som tam hodinu. Ja idem tak na 40 minút, čo viem, že proste 40 minút z dňa je nič, ale idem tam aspoň 4 krát do týždňa. Pre telo je lepšie, keď niečo robíš kratšie, ale častejšie, než to, ako keby som sa šla zničiť na 2 hodiny do fitka raz týždenne. Hej. Mne to nedáva zmysel, nie je to udržateľné. Pre mňa to, že mať také svoje krátke 40-minútové tréningy 4 až 5 krát do týždňa je niečo, čo si viem predstaviť udržiavať navždy. Hej. Že to nie je niečo, to nie je niečo, kvôli čomu ja si teraz potrebujem prekopať celý svoj život. Jednoducho tých 40 minút si nájdem, ja si ich nájdem ráno, predtým, než ešte niečo odo mňa niekto chce. Hej, že vstanem, dám si kávu, idem si zacvičiť, príjem domov, vychystám sa a deň sa môže začať. Nevravím, že to takto bude fungovať každému, niekto práve, že si môže takúto svoju rutinku spraviť večer, hej, že najprv, že ja neviem, vstane skoro ráno, pracuje, má povinnosti bežného dňa a večer príde domov a vtedy si dá na seba tenisky a ide si zacvičiť. Každá si musí nájsť to, čo funguje jej a zapadá do jej života. Hej, keď to bude niečo, na čo musím každý deň mysleť s tým, že preboha, že kde ten tréning vtesnám, tak ten odpor v mysli bude taký silný, že to nedokážeš, že to nebudeš vedieť robiť dlhodobo. Ak je to ale niečo také, že si povieš, wow, však to je iba 20-30 minút, to dám, tak v pohode dáš to a už potom postupne časom začneš zisťovať, že wow, že však nie je to až také hrozné, jak som si na začiatku myslela. Daj tomu šancu, daj si aspoň jeden malý cieľ na ďalší týždeň a snaž sa robiť všetko preto, aby ten cieľ bol dodržaný. Takže držím ti palce a vidíme sa v ďalšom videu.